Nazdar, dneska ti ukážem, jak si doma sám vieš vymeniť vzduchový a pelový filter na Octavii 2. Jediné, čo k tomu budeš potrebovať, sú filtre, no a samozrejme nejaký šrobovačik. Tak poďme na to, ukážem ti to. Samotný vzduchový filter na dvojkovej Octavii nájdeš tuto, zadekolovaný 4 šrobikmi, takže poďme si to povoliť. Aj tak to niekedy vyzerá. Toto si otvoríš veľmi jednoducho. No a tu už sa nám nachádza samotný filter. Fúha. Vidím, že to je dobre zašpinené. A tu je ešte jeden šrobík, bacha na to. Dobre, odtiaľ toto dostanem. Toto drží vlastne samotný ten filter potom vnútri. Takže môžeme si ho vybrať. Takže takto vyzerá rok používaný vzduchový filter. Kto je veľmi pedantný, môže si to povysávať. Ja to robiť nebudem, nechce sa mi to. No a tu už máme nový kus. Takže len si ho tam vložím. Presne takto. Najdôležitejšie je vlastne, aby dosadol. Hlavne sem. Keď už dosadne, tak potom je o to jednoduchšie tam dať toto, čo nám vlastne ten filter napasuje presne tak, jak má byť. Tak. No a teraz už to len vlastne priskrutkujem naspäť. Samozrejme si dajte pozor na jednu vec. Nedoťahujte to príliš, ja to mám vždy na 5, lebo už viem, jak to doťahuje, hlavne na tieto plastové časti. Takže viem, že na 5 všetko doťahujem, čo je plastové. Keď ste si nie istí, tak to radšej dotiahnite pekne šrobovačikom, jemne, citlivo, aby vám to neprasklo. Zadekulujem si to. A môžem začať. OK, tu by sme mali vzduchový. No a kabínový samozrejme nájdeme pod sedadlom spolujazdca, jak tomu bolo aj pri Fabii, čo som vám ukazoval v jednom videu. Je tam hore tuto takýto kúsoček tenunkého takej peny. Drží to na 2 šrobikoch plastových, takže tie si musíte vykrútiť, potom sa to vyberie. No a túto zo spodu sa potom nachádza samotný filter. Tu je také dvierka, to sa musí povytiahnuť. Vidíte, že to je vlastne takýto primitívny mechanizmus, takže len sa to vlastne vyťahne, ono to spadne pekne, vyťahne sa starý filter, ježiš, to je bordel do piče. No a dá sa samozrejme nový novúč, poď ty svine. Dobre. Musí vám tam proste takto
pekne vojsť. Zoberiem si tú plastovú časť, vidíte, tu sú tie výrezy na toto, na tie nožičky. Takže dám si to tam. Jediné, čo spravím, potiahnem to dole tak. A drží. Drží na svojom mieste. Dobre, filter je na svojom mieste. Ja už si len toto dám naspäť hore a zaskrutkujem to tými dvoma šrobikmi a je to hotové. Takže dúfam, že vám to pomôže a díky za zhliadnutie.